Spúšťa nahrávanie. Dobre. Serus Jani. Ahoj, Vítaj. Vladi. Pekný byt. Ježiš, tomu ver. To som si vymanifestovala. Áno? Ty kokso. To mi musíš potom vymanifestovať aj mne. Ja mám pozadíčko. Ty máš jaké panely betónové? No však to tiež manifestácia. Ja teším sa dneska, aby sme dali takú polhodinku a ja nikdy neviem pri tebe, kam to pôjde. Takže ja nebudem nič hovoriť, že dneska máme na pláne, lebo s tebou plány nefungujú v dobrom a funguje to na takom tom, čo ťa zavedie, to absolútno. Ale predsa len, keby sme mali sa držať nejaké linky, tak my sme si vlastne dopredu dali, že čo všetko sme prežili, aby sme zistili, že to nebolo ono. Lebo sme sa tak na tom smiali. Hej. Že koľko sme sa zamotali nechtiac, aby sme pozisťovali, že ako to vlastne v živote je. Čo ty na to hovoríš? No... Čo by si tak, že úplne, že ti udrelo v poslednej dobe a že si povedala, že toto keby sa aspoň vedelo tak 10 rokov dozadu, tak možno, že by som bola možno niekde spokojnejšia. No, ono vlastne toto, čo sa týka toho, že 10 rokov dozadu by som bola spokojnejšia, tak vlastne toto si úplne nejdem, ale vlastne, čo sa týka tejto debaty, tak skôr z mojej strany je to o tom, že jak sa rozvíjame každý nejakým špeciálnym spôsobom a že jak sa smejeme teraz na tom, čo voľakedy pre nás bolo, že najväčšie učenie a vlastne aj takéto pochopenie za takú poslednú dobu môjho života, čo sa týka toho vedomia, tak je presne to, že my nevieme byť viac ako sme. A to pre mňa znamená aj tá dokonalosť, že vlastne, čo to znamená, nevieme byť viac ako sme. To, že sa posúvaš v živote, tak ja vždy zaujímala otázka, že prečo ja a prečo niekto nie. A dodnes na to není nejaká relatívna odpoveď, iba absolútna. Ale čo sa týka toho, že prečo sa posúvame, tak keby to chodí navštevovať teba a nie, že ty máš pocit, že teba to napadlo, hej, že máš chuť si zameditovať alebo máš chuť na nejakého duchovného učiteľa alebo teraz cíkaš na záchode alebo sa sprchuješ a teraz ti príde ten aha moment a vlastne my to hovoríme, že to napadlo mňa. Hej, ale vlastne keď sa pozrieš do hĺbky, to je to, čo som ja uvidela za poslednú dobu, že som vlastne prišla na to, že to chodí navštevovať mňa. A že vlastne ja neviem byť viac, ako som a že ja neviem uponáhľať to, kedy ma tu príde navštíviť ten vhľad, ten aha moment, ten rozhovor. A že veľa rokov som si myslela, že to robím ja ako osoba, že sa akože makám na sebe. Cez svoju prácu, áno, makanie a... Ale ono to aj cez to makanie ako keby kľudne sa deje, ale aj to, že ideš makať, ťa prišlo ako popohnať. Ale keď by sme sa akože mali baviť o tom, že z čoho si robíme ako teraz srandu, tak ja som tiež akože bola na ayahuaske, stravu som bola úplne akože napichaná, čo sa týkalo mliečko nie, cukor nie a vlastne búkanie. A to som sa akože nikdy nedokázala nejak zdať, ale našťastie mi ani nič z toho nebolo. Ale čo sa týka týchto vecí, tak sme si aj my vtedy hovorili, že sme veľmi súcitné s ľuďmi a také pokorné, čo sa týka toho, keď vidíš niekoho, keď si niečo ide. A zase každý má svoj vesmír, ako nikto nepovedal, že je niečo zlé, aj preteraz. Ale otázka bola jaká? Lebo som sa trošku strátila v tom. Že čo sme si žili a sme vlastne nevedeli, že čo všetko sme si zažili, kým sme nezistili, že to nebolo ono. Nebolo toto podstatné. Moja najväčšia brzda teraz takto, keď sa akože ako naladím na tú otázku,
tak moja najväčšia brzda v živote bola to, že kedy som sa začala ja najviac akože cítiť dobre, keď prišiel ako vhľad toho, že ja som posudzovala život na dobrý a zlý, na dobré konanie a zlé konanie. A mala som pocit, že zlyhávam, keď sa cítim zle, keď kričím, keď som nervózna, a strašne som chcela, že vidíš nejakého duchovného učiteľa, alebo každý má predstavu, že ako keď si dobré, tak si šťastný, spokojný, láskavý a tak. A keď do toho zapadáš, a keď do toho nezapadáš, tak tam boli výčitky toho, že do piče, Jana, medituješ 10 rokov a neviem čo, a ty teraz ako cítiš toto a cítiš hento a proste si kričala na syna, proste neviem čo. A tam bola veľká tá predstava o tom, ako by som mala vyzerať a tá predstava tej úžasnej Jany, a keď som do nej nezapadala, tak vlastne tam bolo posudzovanie samej seba. A v živote, keď prišlo to uvedomenie, že ako chcem mať dokonalý život, keď ja samu seba vidím nedokonalú a hovorím si tie škaredé veci, a keď som začala si uvedomovať, že buď, že som dokonalá, alebo že som nejaká a prestala som sa posudzovať na základe svojich emócií, tak vtedy prišiel najväčší raz, že som si dala taký challenge, že nebudem príjmať žiadnu kritiku od nikoho. A že tam ty sama. Áno, ani sebe ju nedáš, ani ju nepríjmaš od okolia. Áno, lebo ja som si o sebe hovorila, že som príklad nezodpovedná. A to bolo celý život. A vieš, ako sa má nezodpovedný človek? No nezodpovedný človek nestíha, zabúda veci. A vlastne som si uvedomila, že keď ja mám o sebe toto presvedčenie, tak ja vytváram realitu, kde je všetko to, že som nezodpovedná. A keď som uvidela, že vlastne to som není ja, že to je iba moje presvedčenie a že keď som ja tvorca, tak ja si idem hovoriť, že ja som najviac zodpovedná, ja som dokonalá. A keď prišla prvá skúška, kde som ako ráno nenastavila budík a môj syn mi povedal, mami, ty si nezodpovedná, lebo som zabudla. A ja, že láska, ja som dokonalá, ja som iba nenastavila budík. Že vlastne kde tam je to, že prečo sa musím pomenovať nejakým spôsobom. A to, že som spravila nejaký akt, ktorý akože nebol OK, to neznamená, že to o mne niečo hovorí. To je iba vec v tom čase. Že proste vyliala si vodu. Že nemusíš byť nešikovná, ty si vyliala vodu, ale my si povieme, som nešikovná, vyliala som vodu. A stačí iba povedať, vyliala som vodu. Alebo niečo čo ešte môže, kričala som nervačka. Nie, ja som iba kričala. Ja sa nemusím označovať, že som nervačka, keď som kričala. A vlastne toto je to, že prestala som sa označovať týmito pomenovaniami a začala som hovoriť, že som dokonala a iba som vyliala vodu. Iba som nenastavila budík. A prišli také, že vždycky, keď niečo pochopíme, tak príde taká skúška a my si myslíme, že bože, deje sa nám niečo zlé. Ale ako ten priestor, alebo ako sa má ukázať, že si to pochopil? No tak, že dáš do praxe a ukážeš, či to naozaj vieš. Áno. A za mnou došiel bývalý kolega, ja som niekde nechala nejakú krabicu a on, že Jani, ty si nezodpovedná, že to si celá ty, celá ja, A ja, že nie. Ešte aj to označenie, celá ja. Inaká nie som, inakšia nie som, len toto som ja. A toto sú tie ilúzie, ktoré si potom celý život nesieme a vlastne sa s tým stotožníme a ide to potom tým smerom. A stačilo to prvý raz, druhý raz stopnúť, nemuseli sme sa identifikovať ako, že celá ja, celá nie je zodpovedná. A toto sú aj v zložitejších veciach. Nie je to len o tom, že rozlievam, meškám, ale ľudia sa takto stotožnia s takými záležitosťami, že nedokážem mať partnera, nedokážem vytvoriť lásku, nedokážem mať peniaze, hojnosť. A to sú také silné už potom programy a tie nálepky, ktorými si neuvedomujú, že ľudia, že idú. Ale čo by si poradila teraz človeku, ako si to má uchopiť, že keď už to zistí, že si to uvedomí, ako pracuješ ty s klientami? Čo je potom bod 2? Uvedomím si to, napríklad ja som si uvedomila, že sa považujem za takú. Teraz samozrejme, že to pozorujem, vidím to všade, že mám to aj v práci, mám to v súkromnom živote. A čo teraz? No, toto je veľmi taká zásadná vec.
ešte k tomu uvedomeniu chcem povedať, že aby ste si uvedomili tieto tripy svoje, tak musíte fakt začať byť pozorovateľmi. A keď si myslíte, že to dáte iba tým, že si poviete, že ja si to budem uvedomovať ako OK, bodaj by, hej, ale keď by vám to fakt nešlo iba z toho, že si to povedali, tak fakt človek potrebuje tráviť čas so sebou v tichu a pozorovať tie myšlienky a tak a byť stíšený, lebo keď ste v tej rýchlosti, tak akože zaidentifikovať niečo, čo si hovoríte, z roky, tak to chce akože fakt. Takže prvá vec je tichosť, aby som si uvedomil. Keď si uvedomím, tak presne ja, aspoň za seba, moja technika je tá, že keď si uvedomím, že príklad, môžeme to dať na príklade toho, čo som povedala, že som nezodpovedná, hej? Áno. Tak vlastne už to, jak komunikujem s tým druhým, že akože jasné, nemusíte to vždy povedať. Hej, niekedy to môže ostať iba v tebe, že teraz, ja neviem, muž ti povie, si nezodpovedná alebo niečo a ty teraz, keď necítiš, nemusíš povedať, jak ja, že som dokonalá a vlastne niečo, ale môžeš podľa toho, jak cítiš, ale keď nie, tak vlastne ide, že si sadneš do toho ticha, niekde kľudne, alebo len po ceste do auta a dáš si, že aha, to je starý program. Ja som dokonalá, aha, a ja som symbol zodpovednosti a ja som presne tam, kde mám byť. A mne všetko ide s ľahkosťou a s radosťou. A ty si ako keby zobereš späť a normálne cítiš takú iskru, že vlastne si vyživila, alebo ani nie vyživila, za mňa to je, keby si sa vrátila do svojej podstaty, že za mňa je to slovo dokonalá, je taký abstraktný pojem, kde ja sa v ňom cítim, že dokonalá, že to je niečo ako také, čo nemusím ani intelektuálne uchopiť, ale že ja som dokonalá. A vlastne takto sa vrátim späť, hej, do toho. A už tým, jak som cítila, jak som to spravila inak, tak už viem, že som opustila ten starý program. Hej? Lebo normálne cítim, že ako tvorca svojej reality už som neprijala to presvedčenie, jak vždy, že áno, som nezodpovedná a lebo vlastne tým som sa zasa zidentifikovala a potom sa realita skladá presne do toho a chodí mi ukazovať to, že som nezodpovedná. Takisto, jak veľa ľudí hovorí, že nemám čas. Že vlastne, nemám čas, vždycky príde impuls, že vlastne nemáš čas, ty to vždycky potvrdíš a pošleš to ďalej. A je to takýto kolobek, hej? Príde skúška, ty si... Super postreh. To každý má, nemá čas. To každý má. A to deje. No a presne, nemám čas, by som povedala, že by som sa prichytila, ak som povedala, že nemám čas, hej, že stará Jana, ako baví sa s kamarátkou, že nemám čas. A tak by som spravila, že už som si to uvedomila a povedala by som si sama sebe, ja mám čas, ja mám všetok čas sveta, môj život je kľudný a v radosti a v ľahkosti. Toto som ja, toto je starý program, ktorý púšťam a ďakujem, že som to uvidela. Ja mám na všetko čas, toľko, koľko potrebujem. Tak, hej? Že neviem, asi verím, že to je jasné. A ty to robíš ako? Alebo povedaj ty nejakú svoju... No, toto bol u mňa tréning, u mňa sa to dialo tak postupne, že byť pozorovateľom sa neudialo tak, že som si všimla, že niečo mám a že niečo si idem. Ja som si myslela, že to sú... Ja som išla cestou terapii a takých regresí a konštelácií a všetkého, čo sa týkalo minulosti a nejakého nadstavenia minulosti. A zabudla som pracovať s tou prítomnosťou. Nie, že zabudla. Nemala som ako keby taký podnet. Nemala som ani to okolie, ktoré by tým pracovalo. Potom som sa samozrejme dostala aj k vám a už som to viacej vnímala. A že tam je to nekonečné hľadanie, keď ideš do minulosti. To sa nedá zastaviť. Ako to si pozerať sa na to, kde si to nabrala, prečo si to nabrala, odkiaľ to je. A toto všetko, čím som sa tým zaoberala, zosilovalo to, čo som vlastne chcela ako keby vyriešiť, lebo som sa v tom kúpala, lebo som to hľadala, lebo som sa v tom máchala, hľadala som príčinu a nie vždy... No povedz? No nie, lebo toto by som chcela krásne stopnúť iba, že vlastne teraz, jak si rozprávala, toto robí podľa mňa strašne veľa ľudí, že toto je témou. A teraz sa poďme pozrieť, že ty si teraz tvorca svojej reality. A mysel ti ponúka, že niečo bolo niekde zle. A ty to začneš skúmať, hej? A vlastne, čo robí tvorca v tej chvíli, keď sa na to pozrieš, že toto som spravila, toto už jednak nie si v prítomnosti
lebo Presne. analyzuješ vlastne v prítomnosti ako nejakú iluzórnu minulosť, kde si hovoríš o tom, že ako to bolo, takže ako môžeš sa vymaniť z niečoho, keď si tvorca a stále si to premietaš niekde vo svojej hlave a vlastne ako režisér stále, ako ty si není vyliečený, alebo ty si není ten boh, ty stále sa pozeráš na to, čo bolo zle, ako zle, prečo zle. Ja nehovorím, že tá cesta nefunguje do určitého stavu vedomia. Áno, aj toto je určite nejaká medzizastávka. Určite to bolo, presne, áno. Ale keď sa teraz bavíme my z tejto pozície, kde teraz sme a je úplne v pohode, aj keď kto počúva toto video, tak ho počúva presne ten, ktorému to má sedieť a možno niekoho to irituje, to je OK. Ale vlastne toto, čo si povedala, tak keď sa na to človek pozrie prakticky, takého vyššieho pohľadu, že ako vtedy vyzerá ten tvorca tej reality, ktorý stále hľadá. Mama, otec, kto mi spravil, čo mi spravil. Tak už si vlastne v prítomnosti už rozoberáš niečo. Čo rozoberáš a tá hlava to stále má rada a to je presne to, že ako keby som si chodila potvrďovať lekárom svoju diagnózu. Že napríklad bolí ma hlava a prídem, áno, máte tú diagnózu, tak ja som chodila, áno, pečiatka, diagnóza, bolesti hlavy. Idem neurologovi, áno, máte bolesti hlavy, nech sa páči. Nikto mi to neriešil, ako keby som išla len naspäť do toho, že áno, máš to. A teraz tá hlava sa tamto rácio tak dobre kúpalo, že konečne mám dôvod a ten dôvod môže byť aj tam. A tam bolo milióny dôvodov, až som strácala čas tým, že som si teda pátrala, že to môže byť toto, všetko to bolo racionalizované, ale dobre, poďme s tým niečo robiť. A teraz už chceš to aplikovať, že teda si to pochopila. Nehovorím, že na tom začiatku sa mohlo stať, keď sa prvý krok je to, že si to uvedomíš, ideš potom a môže sa stať, že sa trošičku na chvíľočku ukludníš, že dostaneš akože tu ten racionálny dôvod, že tá hlava tak, mám konečne vinníka a ja si teraz môžem akože sa v tom teda trošku kúpať, ale potom zase neriešilo to ten stav, že ako to vyrieším, lebo tak áno, tuto som sa zranila, tuto mi bolo ublížené, odtedy si to nesiem. Ale kto povedal, že to bude musieť niesť ďalší život a ďalšie mesiace a roky života, takže tam prišlo tá praktická. Toto si super povedala, že ono to aj zabera na chvíľu. Na chvíľu. Že to je super point, lebo ľudia si teraz povedia, že ale mne to funguje dobre, tak si to len postráž, že dokedy. Že či to bude trvalo, či sa budeš trvalo cítiť dobre. Takže toto je super point, čo si dala. Iba to som chcela. A tým sa to vlastne takto u mňa skladalo, že som si išla pre potvrdenia, ale nemalo to riešenia. To znamená, že keď už chcem, a už som si prešla aj tým, že som si to zracionalizovala, tak potom bolo treba. A zase to prišlo samé, to sa neudialo, že teda ja som na tom pracovala, alebo som makala, ale tie uvedomenia stále chodia tým, že skúšaš, hľadáš, uvedomuješ, pozoruješ. A až potom prinieslo to naozaj tá prítomnosť a teraz sa zbadáš a vlastne zbadáš to, lebo už sa trénuješ jednak v tej pozornosti a zrazu, keď to zbadáš, tak vlastne v tom okamihu zistíš, že to je taký blúd, že vlastne tebe sa nič teraz strašné nedieje. A my sme, Tomáš, ja to používam takú paralelu, že robíš palacinky a prvá palacinka sa ti nikdy nepodarí. Buď sa prilepí, alebo sa roztrhne, alebo je tenká. A takto je to aj s tými našimi v podstate presvedčeniami alebo nálepkami, že akí sme. Že ľudia, keď niečo sa im stane, ako tá prvá palacinka sa nepodarí, tak oni prestanú robiť palacinky, vylejú cestu a zahodia tú panvicu, že je celé zle. A možno, že by sa bolo treba pozrieť na to, že skúsim tú druhú palacinku, zahustím cesto alebo dám proste olej na tú panvicu, ja nemusím nič meniť, nič zahadzovať, proste len skúšaj. Skúšaj to inak. Skúšaj sa pozorovať, skúšaj si to na budúce vyskúšať inak, ale my to všetko zaškatulkujeme. Ja som taká, som na hovno proste v časovom harmonograme, neviem proste zarábať, neviem si udržať chlapa, neviem čo. A takto v podstate... A takto si to ideš, ale to sa ti raz stalo. Ty možno si bola len vedená, že toto je skús inak, alebo sa prostredníctvom tých hercov v tom filme, tvojom životnom filme, len uvedomuješ na takú tú podstatu, ktorá je tebe tá podstatná, ktorá vychádza z teba. A táto rovina mne išla, že som naozaj tým postupným pozorovaním sa stalo už len to, že som to zbadala. Aha,
Ja som si nehovorila, že dokonalosť, ale mne úplne stačilo, že že iba vydýchnuť. Však to úplne stačilo, že som si to uvedomila a povedala som si, tak odteraz to je inak. A rôzne mi prichádzali aj životné skúsenosti potom tých ľudí, ktorí to nejak zvládli, potom ste mi hovorili vy, ako ste vlastne meditovali, dávali sa do toho stavu prítomnosti a tak ďalej. A išlo to potom týmto smerom a vlastne začal sa vlastne proces toho odnálepkovania, že si to proste dávaš preč. A také ľahkosti ja už sa tak nestotožňujem, už to není tá dráma. A keď prídeš do toho, že to není také dramatické, že sa to proste iba raz stalo a ty si sa s tým stotožnila, ty máš stále možnosť cesty návratu k sebe, tak podľa mňa to je také, že to sa oplatilo zistiť, aj keď to trvalo toľko rokov. Tak ono vlastne zasa, vieš, veľa ľudí sa aj trápi akože toľko rokov, ale vlastne zasa to je len myseľ, ktorá ti ponúka predstavu, aby si sa tu v prítomnosti necítila dobre, lebo si zasa do Boha povíš toľko rokov. Jakých toľko rokov? Však tu sedím za stolom a vím to. Tak sa teším, vím to. A nie, že Jani, už keby toto viem, jak mi mohlo byť. Čo zas, kde si? Kde zas si? Rozumieš? Že toto je presne to, že to je tak, my sme tak naučení mysleť a stotožňovať sa s tou myslou, že príklad, máme terapiu, dokonala si, neviem čo, bavíš sa a za chvíľu príde, ja keď odtiaľ to odídem, určite zase to dojde si ma navštíviť. Kde zase si? Rozumieš, toto sú také tie procesy v tej hlave, že však ono to ešte príde. Na čo to budem riešiť? Však teraz som tu, teraz to tu není a toto je tak ťažké pre ľudí nemyslieť. No, lebo to je droga, to je závislosť v podstate, stále to analyzovať, myslieť. Dobre. Ten časový horizont toho strašne používame, podľa mňa čas v tomto celom, že ten čas bolo to a stále deje sa mi to a bude to ešte, že naozaj tá prítomnosť není absolútne taká touto dobou, že ľahko použiteľná, keď sa stále niekde plánuje a stále sme v minulosti alebo budúcnosti, že máš tam niečo k tomu?